Apple novinky 34. týždeň. Fámy rozpaľujú internetové spravodajstvo do biela, čím to je, sa dozviete v správach, ktoré nemusíte čítať. Postupne sa asi všetci vyjadria k filmu o Jobsovi. Komicky vyzeral titulok recenzie filmu na jablčkáři.cz a neznámy autor komentárov vehementne spochybňoval Františka Fuku a jeho naozaj prvú recenziu filmu. Tretia, a to zlatá farba iPhoneu, je zdá sa reálny predpoklad. V skutočnosti to nie je plastová čínska zlatá, ale relatívne dobre zvolený nádych šampanského. Môže byť. Táto farba je vraj ústupok vkusu na čínskom trhu. Najviac čachre s modelmi budú dosť zložité. Napríklad skončí 5, čo znamená, že nový iPhone bude hlavne vylepšením a zmodernizovaním. Zostane však 4S a pribudne ten plasťák. Ricoh a Schiller tiež predávali svoje akcie. Najväčší investor Carl Icahn sa chystá rokovať so šéfom Apple o rozšírení programu spätného odkupu akcií. Apple najal fitness guru Blahnik na nešpecifikovaný projekt. Pracuje u nich už aj bývalý senior viceprezident Levi Strauss Enrique Atienza. Na developerský účet možno pripojiť po novom 200 iOS zariadení. To bude na šedom trhu Ja chcem betu iOS zasa radosti. Google povymienial svoje iOS appky. Nová kategória Kids detí je v App Store. Oficiálne obchody začnú akciu Naspäť do školy. Malá oprava iCloudu v iTunes 11.05 a betu iWork na iCloude už môžu používať všetci. Pripravil spravodaj Madaj.net. Ďalšie správy o týždeň.